Tak to som v živote nepočula to meno. Ekon. Kočer, nech sa porozprávať. Ja sa tvár, že občas pozriem. A to čo? Ja sa bajza. Si maslak. Čiže by si žena, alebo čo? Nie sa páči Janko Kolení. To je Bobarovský. Nie sa páči Kornina. Ktorý? Nie sa páči Janko Kolení. Profesionálne. Ľubo Kostelný. Nie, Ľubo Kostelný hrá v profesionálom. A v kombinácii. Buď rada. Tak je to Veroničička.